V dnešnom videu vám ukážem, ako si jednoducho viete pridať obrázky do svojho blogu. Je k tomu potrebné sa prihlásiť do online kancelárie, čiže zadáte svoje užívateľské meno a heslo a prihlásite sa. Opäť pozriete na ľavú stranu obrazovky, kde nájdete názvy rôznych kategórií. Rolujete dole, až kým nenájdete názov kategórie s vašou webovou stránkou, a v tejto kategórii teraz nás zaujíma šuflík, ktorý sa volá obrazový videoarchív. Kliknete naň. Zobrazí sa vám zhruba takáto podobná plocha. A tu ako prvé odporúčam zo začiatku si vytvárať priečinky. Hovorím to preto, aby sa nestalo to, čo teraz vidíte. Po pár dňoch nahrávania som mal už toľko fotiek, že keď som si nahral ďalšiu, tak mi trvalo niekoľko minút, kým som ju našiel. Takže tomu, aby ste predišli, odporúčam vytvárať si priečinky už od samého začiatku. Je to jednoduché, kliknete na vytvoriť priečinok, pomenujete ho, ale píše sa sem bez diakritiky. Napríklad dám, že pondelok, kliknete na vytvorenie priečinku. Následne si ho nájdete. Tu je pondelok. Otvorím si ho. Teraz môžem sa nahrať obrázok. Kliknem na obrázky na stiahnutie. Vyberiem si obrázok. Nájdem si ho v počítači alebo notebooku. Potom, čo som si ho vybral, kliknem na stiahuje. Obrázok mám nahratý. Teraz ma zaujíma priamy odkaz. To znamená toto druhé okienko. Kliknem si naň, takto mi text pomodrie a skopírujem si tento text alebo tento odkaz. Čiže ešte raz zaujíma priamy odkaz, to je to druhé okienko, kliknem naň, skopírujem si tento odkaz. Teraz sa vrátim do kategórie s názvom mojej webovej stránky. A nájdem si šuflík, ktorý sa volá blog. Kliknem naň. Budete vidieť takúto plochu. Tam si vytvoriť nová poznámka. Tu ako prvé odporúčam pomenovať si blog a vytvoriť si názov blogu, preto lebo ak by som náhodou zabudol a potom čo nahrám text a nahrám fotku a dám uložiť, tak celý tento proces sa mi stratí, čiže budem musieť opäť nahrávať text aj fotku, až kým nepomenujem názov tohto blogu. Takže je to veľmi dôležité, odporúčam s tým začať, aby sme aj náhodou nezabudli na tento krok. Potom, čo mám pomenovaný blog, si môžem nahrať fotku. Vedľa tejto ikony kotvy vidíme ikonu stromčeka. Čiže vedľa kotvy vidíme ikonu stromčeka. Klikneme si naň a hneď do tohto prvého okna si vložíme text, ktorý sme kopírovali pred chvíľkou pri fotke. Čiže ten priamy odkaz. Čiže hneď do prvého okienka, ako máte image URL, si vložíme odkaz, ktorý sme pred chvíľou kopírovali pri fotke. Máte tu niekoľko možností. V tejto druhej možnosti si môžete meniť napríklad rozlíšenie. Vidíme, že táto fotka je rozlíšenie 853x609, čo viem, že akurát, ale ak by som ho chcel zmenšiť, ak by som chcel fotku zmenšiť, jednoducho si len prepíšem tieto rozmery, stačí mi len prvý a druhý sa mi automaticky prispôsobí. Čiže som, ako ste videli, zmenil 700x500. Tento druhý rozmer sa mi automaticky prispôsobil. Čiže dám 500x, vidíte, prispôsobilo sa to automaticky. Následne dám uložiť, čiže insert, toto si odsúhlasím. A teraz aj vidím, ako tá fotka vyzerá. Ak mi to vyhovuje, posledný krok, názov blogu mám, OK, posledný krok je uložiť. Kliknem na to.
Čiže vidím aj takto cez svoju online kanceláriu, že to prebehlo v poriadku, ale pre istotu si to skontrolujem aj zvonka ako návštevník. Dám sa aktualizovať stránku a vidím, že aj tu sa mi podarilo nahrať blog, takže je to v poriadku.